Tlačovú besedu sme zvolali s tým cieľom, aby sme informovali o zásadných zmenách, ktoré sa týkajú obsahu zmluv medzi Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu a športovými zväzmi. A najdôležitejšou zmenou je zmena, ktorá zavádza do zmluvy povinnosť zverejňovať informácie, podstatné informácie o hospodárení zväzov, a to raz za štvrť rok, tak aby verejnosť vedela, aké zmluvy, objednávky, faktúry zväz vo svojich podkladoch má alebo novo vytvára. Chceme tým eliminovať alebo znížiť riziko zlého hospodárenia s financiami štátu v športovom hnutí. Ďalšou zmenou je tá, že hneď na úvod roka posielame na zväzy 70% z celkovej ročnej čiastky, tak aby sa nestávalo to, že v priebehu roka majú športové zväzy nedostatok peňazí, najmä u tých zväzov, ktoré majú gro aktivít v niektorých sezónach, ako napríklad v zime, to býval v minulosti problém. Tiež sme na rozdiel od minulého roka výrazne posunuli termín, v ktorom pošleme peniaze na zväzy. V súčasnosti prebieha podpisovanie zmluv. Niektoré už podpísané sú, niektoré nie, ale tam predpokladáme, že budú podpísané v najbližších dňoch. Následne bude nasledovať teda krátky technický proces, po ktorom nebude problém peniaze previesť na účty zväzov. Ďalšou zmenou v zmluvách je aj zvýšenie pružnosti narábania s financiami, a to v tom zmysle, že sa znižuje počet administratívnych pravidiel, ktoré regulovali hospodárenie, ako napríklad rušia sa limity na priame a nepriame náklady a podobne. Čiže v zásade tým hlavným odkazom alebo hlavnou myšlienkou, ktorá vystihuje tieto nové zmluvy, je vyššia pružnosť za efektívnejšiu kontrolu, za to, že do kontroly bude vtiahnutý aj občan. Ďakujem.